Priatelia, vidíte toto? To keď Zuzka príde na 8.20 do roboty a sliepky zatiaľ zožerú vajíčko a to vajíčko, v tom vajíčku sa okúpu tieto ďalšie a nalepí sa na nich sliepačie hovienko, slama a tak toto potom vyzerá. No. Keby som prišla na 7, tak to tak nevyzerá. A budem mať čo robiť. No. Te lásky. Ahojte. Hello. No čo? Ty stále cuckáš, no. Ty stále cucinkáš, no. Tam kakuška. No, a ty čo robíš? Ty čo robíš? Čo? No. Som tu po týždni. No. Čo moje? Ideme už papáte more. Ja tu stojím aj týždne dva a nechcete ma zesť. To ako spáchám samovraždu v mori? Sa mu to ľúbi, ako sa mu to ľúbi. No, áno, Zuzka, tá hladká pod krkom, tebe sa to ľúbi. Áno, joj. A dáma už konečne zozeru, už tuto papajú okolo mňa, no. Bože, ten bíček. Ty si ešte mladý na depresiu. Máme tekvice. Ja viem, či je nejaká zmena. Jo, super. Inak, toto je toto. To sú to na listkoch, čo sú. Tieto krpce. Takú mačku ma nekala karko. Au. Že cicáš? Len čo ti dám jesť? Chúďa. Mico.
chuďa. Ne, nechtěla jsem. No.